Pekná je torta. Krásne. Počkaj, taký dá. Tým darčeky odpalovať. Počkaj, zlatičko, však najskôr ti zablahoželáme, nie? Aha. Nie, všetko najlepšie. Nie, počkaj, jak to? No, ešte raz. No, všetko najlepšie. Ako sa to začína? Veľa Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia. No. Otvori. Open. Čo tam je? Na teba niečo vyzvojte. Happy birthday. Čo, Tobík, ty sa šikovný. No. A šikovný je. Fúha. Paťko, a ty? Ty čo si spravil? Priniesol som to tu. To čo Tobík všetko spravil, hej? Ukázové štvorku. Ty si fúkal. Ty si šikovný. Paťko, dáš mi ďalšie? Takže, ktoré by si prijala? Toto. Ktorý? Nech tu... To je fialový. Toto? Trošku jasnú. Takže toto je taký nádherný kvietok, ktorý je obalený a vonia. Chcete mi si čuchnúť? Čuchnite si. Nevonia. Taký, To si dá na stôl potom. je to živý kvietok, není plastový. Takže tu máš ďalšie. Teraz tak plastový. Takže toto je už plastový, ale je tam veľa prekvapení, ktoré ťa čakajú. Veľa šťastia. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Paťko, veľa šťastia, zdravia. Tu si prijal?